Volám sa Palo. Celý rok pozorujem ľudí. V tomto vianočnom období sú ľudia najviac vystresovaní, unaháňaní a myslia na to, koľko vecí treba nakúpiť, čo treba všetko napiesť a vybaviť. V tom všetkom často zabudáme na to najdôležitejšie, čo robí Vianoce Vianocami. Nie sú to ani peniaze, kopa darčekov, plná chladnička, štedrovečerný stôl, dovolenky. Je to obyčajná a predsa neobyčajná radosť, láska, úsmev. Obyčajná radosť z niečoho, čo nie je hmotné ani uchopiteľné. Radosť z rodinného objatia, z lásky našich blízkych a prežívanie spoločného času. Radosť z lásky. Možno si neuvedomujeme, ako veľmi môže obyčajný úsmev, pozdrav, maličkosť zlepšiť deň komukoľvek. Robme si takéto Vianoce každý deň a budeme lepší.